Čaute, tu je Egon. So mnou tu sedí Jožo Cibiček alias The Last Nail. Zdravím, ahojte. A sme v Marbeji, no niekde v Španielsku proste. Je tu teplo, palmy, štebetajú vtáčikovia, alebo vtáčiky zase. A je to celkom príjemne. Ty si tuším spomínal, že by sa si vedel predstaviť aj žiť na takomto nejakom mieste. Určite áno. Už asi tak rok dozadu som mal takú predstavu, že buď Jeep alebo juh Španielska. Veľmi luxusná oblasť, myslím, že na bývanie a s viacerými výhodami aj okrem štandardu života, ako tie poker hry sú tu celkom dobré, keďže ten štandard je tu vyšší životný, takže určite downside je, že teraz s tým španielským trhom situácia nevyzerá moc dobre, takže to asi odstavuje zatiaľ tú možnosť nejak z najbližšieho obdobia. Ne. Ja musím povedať, že teda ty si tu už druhýkrát a ty si už vedel, že sa ti tu bude páčiť. Ja som tu prvýkrát a ako je to tu celkom fajn. Je to veľmi vhodné miesto na to, som čítal teraz nejakú veľmi múdru knihu, že ego je zlo a že ho mám ničiť tým, že sa budem dostávať do situácií, kedy som menší než všetci ostatní a slabší a horší a všetko. A ako keď si človek vybehne do prístavu a vidí tam tú miliardu eur ležať na vode vo forme jachiet alebo jacht a pobehovať tu každých 5 minút prejde nejaké Ferrari alebo Audi R8 alebo nejaký Bentley. Takže z tohto pohľadu zatiaľ to veľmi funguje. Ale tak je to ako rast osobnosti veľmi vhodné. Dobre, no sme tu na VPT turnaji plus hráme nejaké cash games, niektorí úspešnejšie ako iní. A pri tejto príležitosti, tak ako som robil rozhovory s hráčmi v Ázii, tak chcel som spraviť aj s tebou, lebo pôvodne teda bol plán, alebo teda myšlienka, že by si tam išiel s nami a na to som sa tiež tešil, že spravíme rozhovor tam, ale tak keď sa naskytla príležitosť tu, tak prečo nie? Tak nám povedz nejak zhruba, že čo si zač a odkedy a prečo hráš poker napríklad? Tak som aktívny hráč pokeru. Neviem, či profesionálny, až tak profesionálny momentálne nie, alebo necítim sa tak až. Z toho zmyslu slova, že sa tým živíš, ale áno. Tak to áno. Na takúto cestu som sa vydal pred 4 rokmi aj 2 mesiacmi zhruba a hrával som čisto online poker, ktorým som sa vypracoval na nejakú solidnejšiu úroveň a celý svoj bankroll, alebo väčšinu svojho bankroll som nejak vybudoval tam a neskôr si rok a pol dozadu som začal hrať aj cash games nejaké, momentálne teda live. Hej, teda online hrávam hlavne cash 98% času a hej, tak momentálne sa dosť orientujeme na ten live poker, dajme tomu, že tých 15 až 20% času hrávam aj live. S tým, že mám nejaké ambície hrávať tie najvyššie hry, ktoré už ako mal som nejaké skúsenosti a asi tak zatiaľ, no. Ty si začínal ako full ringista? Áno. Mass tabler zrejme? Tak hlavne na začiatku úplne som začal úplne nevinne vlastne. Nemal som nejaký plán preraziť pokry alebo niečo podobné. Chceš mi tvrdiť, že veci, ktoré začneš robiť, tak neplánuješ v nich byť najlepší na svete? No, v tom období som bol dosť tak životne v takom downswingu, dá sa povedať, že moc veľa vecí mi nevychádzalo. A hej, akože bolo to skôr, poker bol jedna z ciest úniku pred nejakým takým zničujúcim vedomím toho, že moje ego bolo práve malé, takže skôr som chcel sa nejak tak odreagovať od veci. A teda nejakým spôsobom
toho, že teda ten únik bol natoľko silne potrebný, tak som ním trávil viac času, ako som pôvodne anticipoval a pomerne rýchlo som sa dostal na mid-stakes za asi 7-8 mesiacov, keď som začal hrať microstakes, tak som hrával už 0400 a som viac menej si povedal, že to už potom skúsim brať zodpovedne. Takže asi tak. Kedy a prečo si prešiel na Sixmax? Teda ešte možno, že by som spomenul, že na začiatku úplne som hrával nejaké mikro sittingos, ale tam som nebol úspešný, tam som bastol viac menej a potom som vlastne celú tú novú cestu, alebo celá tá cesta až sem začala potom z $1 vyhraného na free rolle, čo som mal vtedy možnosť ešte využívať tie statusové benefity na e-pokery, že 3-krát denne boli $50 free rolly, kde bolo strašne veľa runnerov a nejak som šipol nejaké 30. miesto za $1 a potom som začal hrávať tie sit and goes s takým trošičku zodpovednejším prístupom, že som si zapisoval noty na ľudí a veľmi poctivo som to bral až príliš, dá sa povedať. A neskôr teda nejaké short stack stratégiu nejakú na 0-2 som hral úplne, že 2 týždne. A vlastne nie, to nie je pravda. Short stack stratégiu som hral ešte vlastne predtým, ako som bastol chvíľu a to mi nevyhovovalo vôbec tiež. To bolo tak nejak, že 0-2 som začal hrať vlastne hneď po pár dňoch, ako som dostal ten $1 a potom som už ako keby proste strašná taká rezurekcia prišla v tom, že jeden z posledných dní a to bol strašne taká dlhá session, že skoro to bolo až 2 dní, kedy som hral takmer non-stop. Som strašne boostol bankroll, kde som mal skoro $130 na jednom 0-2 stole, takže tam to bol taký možno, že aj začiatočne zlomový moment, kde to bola akože veľmi dlhá non-stop session, kde posledný krát som mohol hrať na tých stoloch so statusom začiatočníka a vlastne dovtedy som nič nevyhral vôbec s pokerom, ale po konci toho dňa som mal nejakých $250. Takže to bolo fajn celkom a potom to už išlo pomerne. Čiže ty si slovenská Anet 15, hej, z free rollu až tam, kde si teraz. Nevkladal si už potom nejaké peniaze? Nie, nikdy. Paráda. Dobre, no a potom teda na tie Sixmaxy kvôli nejakému nedostatočnému trafiku alebo kvôli čomu sa tam preorientoval? Hej, takže vlastne potom som hral full ring až do 1000, kde som sa dostal asi za ďalších 10 mesiacov od toho momentu, kedy som mal tú 0-2 skúsenosť. A potom asi o rok a pol neskôr, čo bolo na konci roku 2010, tuším. A na tie full ring trafik úplne vynikol a vymizol teda. A tak som bol donútený proste sa nejak prispôsobiť a začal som hrať Sixmax. A nie nejak akože príliš úspešne, tá tranzícia nebola taká bezproblémová, ako viac menej dovtedy ten progres bol taký, že každý mesiac bol výrazne plusový a nemal som nejaké výkyvy vo variancii nikdy alebo niečo podobné. A 2 mesiace potom, ako som začal, to bolo vlastne po februári 2011, som mal prvý minusový mesiac, čo bol vlastne dôsledok toho, že som už začal hrávať 0-1000 short-handed. Som si myslel, že ako tých pár rúk, čo som odohral na 200, 400, 600, čo som akože testoval sa, že bude dosť, ale tam som potom hral dosť zle. A potom v tom marci som musel trošku popracovať na sebe a už neskôr to bolo lepšie o dosť. Teda. Takže potom som zase nastúpil na nejakú víťaznú vlnu a neskôr ten ďalší rok som začal hrávať viac aj heads-upu a sem tam nejaké turnaje malé alebo také, že live, také 1000-ky, 2000-ky. Čo sa týka toho rýchleho vyšvihnutia sa na tú 1000-ku na full ringu, keď sa tak na to spätne pozeráš, tak ako to zhodnotíš, že bolo to ako pomer šťastie a svedomitá práca a slabota súperov, alebo
Je také niečo možné ešte aj teraz, si myslíš, alebo je to skôr akože, no... Myslím si, že no ako dneska si myslím, že je možné, čo sa týka finančne, spraviť taký bankroll pomerne rýchlo, ale nie full ringom určite. A nie s vedomosťami, ktoré stačili pred 4 rokmi, to je úplne samozrejme. Čiže ten človek dneska musí dať určite aspoň 3-4, možno aj viacnásobne väčší dôraz na hlavne analytickú časť tej hry, ktorú ja som vtedy vôbec nejak nevnímal príliš. A dá sa povedať, že ten prvý rok hlavne som bol strašný grinder a povedzme, že 30-40% svojich winnings som mal z rakebacku, čo bolo ale dosť významné, pretože akože hral som cez 100 000 rúk každý mesiac viac menej, takže to boli dobré dealy vtedy a mali sme skoro 100% rakeback. Na Hypocrite vtedy fungovali rôzne také obrovské package a promotiony, kde moc veľa ľudí nemohlo viac menej ako stačiť obhajovať svoj status. Tuším, že aj ten cap na stoli tam bol 16 a ja som hral takže ako to horné maximum, že tých 14 až 16 som hral, skôr 14, ale niekedy som hral aj 16, keď bolo treba. Takže vtedy bolo vlastne, neviem, tak akože pomerne jednoduché bytovať ten field čisto z toho, že som nitfestil a nemusel som nejak dávať tomu nejakú kreatívnu zložku alebo niečo podobné. A tie staty moje na full ringu napríklad boli ako non-stop a do no limit 400 boli, že 11-9 alebo 12-10 a potom boli tak, že ako najlooser vôbec na full ringu v čase, keď som hrával ako nejak tak najlepšie na tom no limit 1000, tak boli, že 14-10, takže ja som hral strašne tight a bezvariančne a tí ľudia akože strašne payoffovali všetko, takže asi tak nejak nikdy som neviedol nejaké, že ego wars alebo tak s regmi. Keď si potom prešiel na ten Six Max, tak bol tam nejaký taký moment, že si všimol, že kurník šupa nejak sa to pritvrdzuje a treba niečo zmeniť, treba začať nejak serióznejšie makať, alebo to bolo také veľmi pozvolné? Hej, tak určite na tom Six Maxe to bolo tak prvý raz, keď som pocítil, že zažijem aj viac ako nejaký taký 5-bajnový swing. Dovtedy som fakt, že nemal nejaké skúsenosti s takýmito vecami a v tom februári, ako 2011 to bolo, že 11 to bolo vlastne, sa mi zdá nejak príliš krátko dozadu. A od 2008 som začal, 2009 som hrával full ring celý rok, 2010 som hrával full ring viac niečo, hej, 2011, no tak to vlastne, teraz čudujem nad sebou, že vlastne pred tými 2 rokmi to ešte ako viac menej ani som nejak moc nehrával shorthandy, tak sa namyslím a to už mi príde strašná doba teraz dozadu. Aspoň dúfam, že to dobre hovorím teraz, ten rok. No, hore dole, plus minus 1 rok. Akože jednoznačne, ako proste ja som pristupoval strašne bezvariančne, ako som povedal, v tomu full ringu, akože moje non-showdown winnings išli do pekiel, ale moje showdown winnings išli výrazne viac hore. Takže nemal som nikdy nejakú potrebu proste nejak blufovať, napríklad takéto veci, že robiť nejaké veľké 300-tové bluffy som viac menej sa vyhýbal všetkým situáciám. Čiže viac menej straightforward hra o svoje karty a potom ľudia boli tak zlí, že ti to všetko prepláca. Na tom Six Maxe to tiež vyzeralo, že to stačí, na tie nižšie limity to stačilo, a potom na tej 1000-ke tá agresia zrazu bola akože výrazne vyššia a proste tí ľudia, akože nevedel som readovať ich range, že mi to prišlo, že nevedel som, čo robia a strašne som foldoval a potom v nejakom momente som asi aj payoffoval veci, ktoré som nevidel, že tam vôbec boli. A hej, ale ako, no bolo to relatívne krátke obdobie, akože tam viem, že aj na začiatku tých prvých 5000 rúk na 1000-ke som vyhral dosť a potom som ale prehral ešte viac za nejaké 2 týždne. A potom to bol prvý raz, keď som začal akože
výrazne analyzovať, alebo druhý raz, ale prvý raz tak, že aj s hold'em manažerom som začal konkrétnych regov analyzovať a začal som akože sa inšpirovať inými ľuďmi, že čo robia a nie len nejak tak pasívne pozerať videá, lebo dovtedy som samozrejme ako som sa nejak tak vzdelával, že pozeral som všetky videá asi čo boli a handjudging vždycky som sledoval dosť svedomito a prispieval a komentoval inými ruky, ale akože nemal som zo seba taký pocit, že hlavne retrospektívne, keď to mám hodnotiť, tak akože ničomu som nerozumel, hej, akože vôbec hral som zo skúsenosti, že tú skúsenosť som mal veľkú a vedel som, že čo asi tí ľudia robia a tak a na tom Sixmaxe som to na všetko nevedel, no. Dobre, no a teda na tom Sixmaxe, ale teda touto prácou si sa prakticky pohyboval stále na tých midstakes, medzi tou 400 a 1000 asi nie? Hej, tak to bol môj taký väčší problém a väčšie zbrzdenie mojej kariéry, že nemal som vo svojom okolí nikdy nejakého úspešnejšieho hráča, ktorý by dokázal ma nejak inšpirovať ísť ďalej, že tie winnings mi vždycky stačili na to, aby som nejak tak bol spokojný so sebou, plus hej, ako bolo strašne problematické pre mňa v istej fáze si akože určiť tie ďalšie ciele, keď už som začal sa ocitať na tom vrchu tej pyramídy kvázi. A minimálne ako v rámci Československa som nepoznal nikoho vtedy, čo by hrával na 1000 nejak úspešne a aktívne. A v rámci Poker Storage anglickej komunity tam tiež bolo veľmi málo ľudí a takže mne to prišlo také, že tie vyššie limity som sa vystavoval vlastne príliš zbytočne veľkej variancii, kde za 2 alebo 5-násobný buying, keďže tam je ten jump potom, že 2000 až 5000. Takže to bolo akože nepotrebné, aj keď akože viac menej už dávno som mal na to nejak som si myslel aj, že aj skill by som možno na to mal a bankroll som určite ako mal celkom decentný, ale proste bol som príliš pohodlný, no. A nejak nevedel som, že čo chcem s tou kariérou a že či chcem vôbec byť ako ďalej nejak super full-time hráč, alebo že či chcem ísť ešte do školy, takže ešte som aj to chvíľu skúšal, že na vysokej nejak sa etablovať, ale to som nechal. A hej, tak potom boli rôzne také tie sociálne zmeny, že našiel som si priateľku a tak proste viacero vecí sa zmenilo alebo menilo v mojom živote a jedna z nich bola, že som aj býval predtým ešte s hráčom, ktorý bol lower stake, že on hrával skôr 100-200 a ten tiež ma akože nejak neposúval dopredu, skôr naopak, že pre mňa proste samozrejme, že najväčší podiel toho, že som sa nedostával vyššie, bolo na mne, alebo že som sa nechcel dostať vyššie, ale tie okolnosti boli dosť také nepríjemné, akože celkom sa snažil byť aktívny v tých komunitách, ale proste nikto mi iný neprišiel byť dostatočne aktívny, takže to už som teda poznal a viem, že to prebiehalo v takých záchvatoch striedajúcej sa beznádeje a games are dead a nemá zmysel sa niekam pechoriť, lebo je to nebytovateľné vyššie a potom zase prišiel záchvat, že všetci sú zlí, mám edge, idem na to a proste takto v takýchto cykloch sa to pohybovalo. Potom jeden z tých cyklov priniesol aj tú tvoju heads up challenge, kedy si chcel, že ako v rámci zlepšovania sa zrejme, že chceš hrať s niekým, kto ťa nie že inšpiruje, ale ak to povieš, áno, že to bude výzva pre teba, že aj s lepším hráčom, len aby si sa to naučil, že si chcel aj riskovať nejaké svoje peniaze, o tom niečo pohovoríme? Jak to prebieha? Hej, no, ako hovoríš, zámer? Tak môj zámer všeobecne s celkovo takýmto verejným vystupovaním je najmä to, že ja nie som taký
príliš socializovateľný človek v normálnej komunikácii, alebo ja neviem, proste keď sa stretne neznámy človek s neznámym a celkom mi vyhovuje ten systém, spôsob, že ľudia ma spoznajú, oslovia ma prvý a ja akože si vyberiem, či ich pripustím k sebe alebo nie, že oni majú informácie o mne väčšie ako ja o nich. V tomto ohľade ma inak napadlo, že si povedal, aspoň formuloval to tak, že si našiel priateľku. Či si našiel priateľku, alebo si priateľka našla teba. Aha, no, takému sa môžeme dostať ešte, ale akože s tým challengeom teda, aj ako, mne prišlo také, že teda chcel som sa zlepšovať, chcel som zistiť, že či budem hrávať tie nosebleeds, alebo teda tie skutočné high stakes a nie iba no limit 1000, ako reálne ako ten frekventovanie najvyšší limit. Ako hral som aj nejaké no limit 2000 samozrejme, ale nie, že na nejakej pravidelnej úrovni, tam už ten bum hunting bol dosť silný z mojej strany. Čiže áno, na začiatku toho roka 2011, dajme tomu, a v priebehu asi celého, kedy sme skončili ten poker flat s predchádzajúcim s novým 200 hráčom, tak som mal strašne takú chvíľku hľadania svojej totožnosti v pokri alebo v celkom tom markete, či teda sa zamerať napríklad na coaching, aj som skoučoval dosť v tom období, akurát to ma celkom naplňalo. Tá hra ma samotná nenaplňala už, hlavne nie na tých nižších limitoch, akože ešte no 1000 ako tak, ale ako zdalo sa mi, že ten môj edge bol stále ako veľmi solidný a veľmi dobrý, ale akože nevedel som, že ako ho jednak že zvýšiť ešte nejak veľmi, a druhá vec, že na tých vyšších limitoch mi to vždy prišlo, že proste je to tak strašne variančné a nebežalo tých stolov veľa moc, že proste zbytočne riskovať. A teda dostal som sa do kritického nejakého rozhodnutia alebo nejakého bodu, kde som si niekoľkokrát začal sugerovať, že teraz akože dobre, tak pôjdem vyššie a vyzvem, ja neviem, Isildura, Dura a že proste budem hrať, tak som to začal tak akože prezentovať ako svoju ideu, že áno, aby som sa sám do toho nejak tak kvázi pušol, že aj keď som nebol o tom presvedčený, tak to verejný ten commitment, alebo tak nejak som si myslel, že ma k tomu nejak tak príjme. Že budeš sa hanbiť to potom zdať, keď už o tom ostatní ľudia budú. A v podstate takisto to bolo aj s tým heads-upom, že ja som dotedy nehrával heads-up, hej, ale vedel som, že keď sám seba akože dám na ten trh, že poviem, že nech hocikto proti mne hrá, tak akože sa budem musieť naučiť. Tak viac menej tak to aj bolo, že som začal hrávať tesne predtým a potom aj celý ten meč, akože som veľmi trénoval heads up a akože každým dňom som sa zlepšoval viac menej, akože takže z toho hľadiska to bolo dobré, no a tiež ako to, čo som povedal, že ako ani som nevedel vtedy ešte, že to bude mať až taký efekt, že nejak príliš sa tým zviditeľným, lebo neprišla mi tá akcia, akože bola dobre marketizovaná a teraz by som to robil úplne inak, ako by som to robil. Ale malo to aj taký efekt, čo bolo celkom akože pozitívne z toho hľadiska, že ako som povedal, že ľudia si ku mne nájdú cestu ľahšie, čo mne vyhovuje, keďže nie som ten aktívny človek, čo sa týka kontaktu s ľuďmi. Ešte aby sme teda nejak pre tých, čo nepoznajú, to nejak skonkretizovali, že čo to bolo za challenge, aké boli podmienky a s kým si hral? Hral som 5-10, teda no mid 1K s Petrom Mieškom, ktorý sa tu prihlásil ako prvý. A tie podmienky v prvej tej challenge boli vlastne rovné, že 10K versus 10K. Čiže ako taký side bet kvázi, hej, že hrali ste, aký počet hrúk sa malo dohrať? 20 000, myslím. A kto bude hore, dostane od druhého tých 10K navrch, hej? A on sa vzdal po nejakých 3,3 tisíc asi, alebo tak. Čo asi nemyslím, že bolo dobré rozhodnutie, alebo bolo prekvapujúce určite. Tak bol nejaké 4 bajny, alebo možno 4,5, také niečo down, ale nezdal, akože to samozrejme, že heads up je otázka, možno pár hand, čo sa to mohlo otočiť, ale myslím si, že
hlavne pri tej deep fáze, že nemal tie skúsenosti, čo som ja mal, že predsa len nebol to špeciálne cash game hráč a no on bol jeden z najväčších winnerov, alebo ak nie najväčší winner niekde na Ipokriv heads up SNGčkách, ktoré sa začínajú, myslím, že 75 big blindov deep. Hej, ale tak určite dostatočne inteligentný človek na to, aby dokázal sa tiež zlepšovať, tak jak ty si sa zlepšoval. No mal tam určite nejaké zaujímavé idei, akože ja som hral fakt, že zle, podľa mňa, hlavne v nejakej druhej alebo tretej session som tam mal výrazne niektoré spoty, ktoré nebol som ešte confidentný tak vo svoju hru a vo svojej range v heads-upe, čo ako potom sa nejak výrazne nezmenilo, ale ako neskôr už áno. Tak myslím, že tá úroveň toho zápasu nebola moc vysoká proste z ani jednej strany. By som mal nejak tak úprimne to zhodnotiť. Tak spätne o 2 roky neskôr s novými vedomosťami už to je ľahké tak povedať, hej, ale áno, to je pravda. Vtedy si asi robil to najlepšie, čo si dokázal. Tak áno, určite. Tak to len hovorí, že si sa zlepšil odtedy. Okay. Máme tu nejaké zásadné technické problémy, ktoré sa opakujú stále a stále sa vynárajú nové, takže prešli sme si už prílišnou zimou, keď sme to točili v tieni, dúfam, že nebudeme teraz celý prepálený tým slnkom. Potom sa nám vyplo nahrávanie a teraz dokonca nám tu pustili nejaký dedinský rozhlas. Už len čakám, kedy povedia, že vykupujú vajíčka na hlavnom námestí, ale snáď sa to nejako bude dať realizovať aj cez všetky tieto polená, ktoré nám tu hádže príroda a oblasť pod nohy. Hovorili sme o tej challenge s Peťom Ješkom a teda tá skončila, ale mal si aj nejaké ďalšie ponuky. Prečo sa to potom nezrealizovalo ďalej, alebo teda už si nepokračoval? Hej, čo teraz som spomenul vlastne, že ten prechod na Six Max bol vlastne z roku 2009 na 2010 a vlastne ten prvá tá facka na shorthanded bola v tom februári 2010, lebo vlastne s Peťom Ješkom sa to začalo ku koncu 2010 a som presvedčený, že v januári 2011 skoro to skončilo a potom vlastne bola taká perióda, že boli iba také nejaké dosť neoficiálne návrhy aj na nejakú zmenu tej výzvy. Ja som vlastne zmenil na 2:1, kedy som začal ponúkať a to tiež nebolo prijímané. Potom som vlastne ešte medzičasom vyzval Daga Pavloviča, ktorý 3:1 odmietol alebo ignoroval a potom vlastne tá akcia ako keby stratila nejaké, pre mňa aspoň osobne nejaký záujem alebo sledovanosť a začal som mať kontakty vlastne s Poker Strategy výrazne väčšie, že asi v tom bol taký hlavná príčina, že sa to neuskutočnilo, bol vlastne ten spor záujmov, že ja som chcel už koučovať a robiť videá pre Poker Strategy a potenciálne možno aj tú akciu nejak presunúť tým smerom a s tým predchádzajúcim mediálnym partnerom sa mi až tak nepozdávalo pár vecí a tým smerom som to už nechcel robiť a vlastne v tom čase, keď on prišiel s tou výzvou, tak v prvom rade ako bola tam taká tá... On myslíme teraz Kellermana z Poker Áno, hej? Kellerman, keď prišiel s tou výzvou, tak tam bola taká tá akože prvotné zaváhanie, že či vôbec ešte to robiť, pretože už to bolo proste viac menej zapadnutá vec u mňa, pretože nikto sa nehlásil dlho. A začal som zase akceptovať to, čo sme hovorili predtým, že proste tak dobre, tak akože nikto nič, tak akože ja sa na to vykašľam, tak budem si grániť, nie, čiže proste tie limity, čo som hral dovtedy a potom zrazu proste taký šok, tak ako samozrejme, že bolo by to, myslím, že oveľa atraktívnejšie ako ten prvý zápas. A bolo treba tam spraviť pár vecí, ktoré teda myslím, že neskôr mi sa podarili, ale s tým novým mediálnym partnerom asi. A potom som sa mu ja ozval, keď už som teda vedel, že by sa to dalo, keď som kontaktoval Poker Strategy, tak moje informácie sú také, že bastol. Takže je mi to fakt ľúto, že to takto dopadlo, lebo myslím si, že tá poker ekológia na Slovensku potrebuje výrazne takých hráčov, mladých proste húževnatých ako bol on a že práve
ja osobne ako keby som tým uškodil, že taká akcia bola, pretože on začal trénovať výrazne vyššie ako predtým hrával. Z toho čo viem, tak hral 200 a 400 a potom nejak hitol turnaj a vlastne bol stále výrazne underrollnutý pre 1000 si myslím, ale akože mal nejaké šoty a nedopadlo to dobre, takže je to škoda určite, akože ja fakt sa mu týmto spôsobom ospravedlňujem, aby to ako nejak, dúfam, že to predýchá a že sa dostane naspäť vyššie a že možno, že v budúcnosti ešte nejaká taká výzva môže. Tak bolo by to určite zaujímavé nasledovanie, lebo on hral fakt naozaj hyperagresívne a pravdepodobne aj pre teba by to bolo zaujímavé z toho pohľadu učiť sa zase ďalej. Vtedy to bolo asi zaujímavejšie pre mňa ako teraz. Ako teraz už som sa myslím, že zase nejak vyvinul, že si tak nejak myslím, že moc mi to nedalo, ale akože keď by bol o to záujem verejnosti, že sledovať taký zápas, tak určite ako 2:1 by som ponúkol a stále a radšej by som bol síce, aby sa hral trošku vyšší limit, že teraz už skôr 50 je také, že už neviem, už mi to nepríde také atraktívne a skôr som to hral možno na 10-20 a s nejakým aj vyšším tým pomerom, že čo ja viem, že niekde medzi 30 a 50 odo mňa a medzi 15 až 25 od neho, alebo teda od hociakého záujemcu. Toto by som si vedel predstaviť asi aj dneska ešte. A asi aj v Česku, v rámci Česka myslím, že je to isté, akože tam už... Ako problém je, že neviem, teraz, ako som povedal, že ten progres mojej osobnosti bol dosť komplikovaný v viacerých smeroch a teraz akože nejak sám nemám také pocity ego, proste si niečo dokazovať v tom smere, ale akože vnímam, že poker komunita ako na Československu, hlavne v rámci Cash Games je dosť uspatá, takže takáto akcia, ak by pomohla a boli by dobré podmienky, proste, že ten mediálny partner by dokázal zabezpečiť to, čo ten prvý tiež slúbil, že by sa hralo minimálne bez rejku a že proste boli by tam nejaké, možno, že aj iné podmienky ešte k tomu, tak určite som ochotný hrať. Akože. Nejaké ďalšie plány tvoje, alebo čo chceš hrať, ako chceš hrať, koľko chceš hrať? Tak ako som spomenul na začiatku, tak už som hral zo párkrát nejaké televízované vyššie hry. Teda buď 25-50 alebo aj 50-100 a mal som tam nejaké aj, čo ja viem, že dobrý pocit z toho, nazvime to. Problém s tými hrami je, že niektoré z nich majú akože problémy s kredibilitou alebo také náznaky a to by som asi do toho moc nezachádzal, ale akože všeobecne v tých live hrách má akože do tých úplne najvyšších stakes sa mi to nepáči, že tam proste neverím tomu moc. Ale stále akože nejaké tie shoty alebo nejaké pokusy o to by som mal mať, hrať také tie limity a hlavne tie teda akože akcie s tým najvyšším imidžom ako tu Party Poker Big Game alebo niečo ako Deutsche alebo German High Roller, proste takéto niečo by som veľmi rád hral. Možno, že v Rozvadove, keby sa rozbehla nejaká znova televízovaná akcia, tak to by som hral určite. Alebo nejaké proste s ľuďmi s dobrým imidžom nejaké vyššie hry a potom čo sa týka online, tak tam je to asi dosť podobné, že teraz nejak za tie posledné 2 roky som sa asi tak postupne ustálil k tomu, že nejak ma tak najviac skutočne motivuje aj inšpiruje a proste všeobecne vnímam ten svoj najväčší význam v tom, že hrať tie vyššie stake, že už sa nevidím ako ten grinder, že predsa len ma to príliš nebaví, je to príliš stereotypné, príliš proste nie je to výzva už moc a hej, chcel by som hrávať no limit
5000 a 10 000 určite tento rok ako pracujem na tom, aby to bolo reálne. Hrávať minimálne s nejakými shotmi a po prípade v nejakom období regulárnejšie. Čo sa týka turnajov, tiež by som chcel ešte možno hrávať aj nejaké EPTčka by som možno skúsil, aj keď mi to príde, že tá variancia je príliš vysoká a ten pocit taký, že si zabil čas, že proste hráš 3 dní a potom vypadneš a proste, že hral som čo viem, že dobre a nevidíš z toho žiadny výsledok, mohol si hrať ešte cash game, tak mi to príde. Stále mám problémy stotožniť sa s tým vypadávaním v turnajoch. Viac menej. Asi ako väčšina ľudí. Ale nie je tak, že neviem. Akože nemám s tým problém, že proste keď na mňa niekto sakne alebo niečo také, ale skôr akože sa týka tej hodinovky, že proste tam proste, hlavne keď vidím, že naokolo niekde beží nejaká cash akcia, tak som skoro až vstal a akože sa nechal odblindiť a proste hral tú cash radšej, takže taký vnútorný môj pocit je proste pre ľudí to vždy tak vyzerá, že poker je jednoduchá vec, alebo teda krásna vec v tom, že stačí ti trafiť jeden turnaj za 700-800 tisíc eur a si bohatý a máš vystaráno viac menej, ale oni nevidia vlastne to, že to trafenie toho jedného turnaja znamená odohrať stovky turnajov a keď sa to potom rozpočíta, tak je tam proste, nie je to tých 700 tisíc, ale je to, že v turnaji za hodinu zarobíš, ja neviem, 100 eur a v keši, keď hráš vyššie limity, tak za hodinu zarobíš 300-500 eur. Len to nie je také glorifikované, alebo nie je to tak vidieť, že je to veľký víťaz a nikto nevidí za tým, že veľa tých víťazov je pasto, alebo sú stejkovaní, ledva sa dostali z make-upu tým víťazstvom a tak ďalej. Ako to, čo by ma určite bavilo v tomto smere, čo sa týka turnajov a čo ma asi najviac baví a zatiaľ, v čom som mal jedine úspech, tak mňa baví hrať skôr také menšie turnaje, že 45 ľudí alebo také niečo, proste pár stolov. Častejšie je tam ten dobrý pocit na konci. Nie len to, ale hlavne, že proste je to rýchlejšie skončené a môžem teda potom cash hneď, ale že je tam proste nejaká stálejšia báza tých hráčov, na ktoré sa dá získať alebo si utvrdiť ten edge v disciplíne takeovania si notov alebo robenia si poznámok, proste, že napríklad v rámci tej slovenskej scény, tak akože teraz začínajú bývať také tie turnaje, tisíckové bajiny relatívne, že 3-4 do roka, čo je podľa mňa vynikajúce, že na nich by som sa vždycky, keď by nebolo najhoršie počasie ever, tak by som sa zúčastnil, ako keď teraz strašne snežilo, tak som nebol schopný pricestovať do Vegasu, som nastúpil na zlý autobus, som nevidel číslo cez sneh a vážne úplne sa odviezol niekde na perifériu Bratislavy. Takže tak, no. Ale tak to tiež akože na tie, keby som bol úspešný v tých higher stakes hrách ako a mal by som potrebnú konfidenciu potom hrávať ich aj ako pravidelne, tak určite to, čo by som robil je, že by som cestoval na tie EPTčka, hral by som tie high roller turnaje, po prípade prehral by som nejakú akciu, hral by som teda iba tie, kde proste tých 40-50 ľudí, čo je stabilná základňa. Sami regovia síce viac menej, alebo no sú tam pár tých podnikateľov, ktorí sú tiež viac menej regovia, ale ako príde mi to, že môj ako keby, neviem či možno aj edge dokonca, ale skôr takéto, že ten pocit toho naplnenia minimálne by bol ako určite vyšší, ako moc ma to nebaví fakt ako hrať turnaje s 1000 hráčmi a viac je proste strašne mi to dáva taký blízky pocit, že gambling tam fakt akože s hráčmi, ktorých musím aj tak akože ustať tak veľa 60 na 40 alebo 70 na 30, aby som sa vôbec dostal do in the money, že to je proste ale príliš. Ako intelektuálna challenge to je, ako vidíš tam nejaké to sa týka možno, že toho seba využiť. Poznávania možno, hej, alebo tak, že už mi klepe ruku, že musím stále foldovať, alebo tak, ale neviem, akože aj tak intelektuálna challenge online je určite väčšia oveľa ako live, takže to už skôr myslíš aj online turnaje? Alebo turnaje vôbec ako ťa nejak nedokážu pohnúť vnútorne? V poslednej dobe viac, ako som povedal, že mám viacero, možno to bolo aj tým, že som ich začal trošku viac serióznejšie brať posledne z toho, že
neviem, čo bol taký hybný moment, asi najväčší bol, že najskôr asi to, že som si uvedomil, že pri tých veľkých turnajoch je dosť dobrá cash a niekedy v minulosti, minulý rok som si tak nejak ustavil v svojej hlave, že budem chodievať tak predbežne na tie turnaje hrávať cash a že možno, že si zahrám ten turnaj a že keď už hrám ten turnaj, tak by bolo dobré, aby som niečo vedel a začal som tak nejak sa tomu trošku viac venovať, akože nápady nejak konštruovať vo svojej hlave, akože vôbec som napríklad nepozeral videá zatiaľ, nejaké že turnajové moc, ako to vôbec nemám nasledované, alebo nejaké že príliš kalkulácie, ICM-iek alebo také veci, ale skôr, že príde, že veľa konceptov z cash gameu dokážem aplikovať aj pri shallower stackoch, ktoré si myslím, že tí MTB hráči nemajú moc skúsenosti s nimi a že tam by som mohol mať dobrý edge a čo si aj myslím, že mám teda, že to je celkom potvrdené. Akože mal som také 2 menšie turnaje som vyhral zatiaľ z pár, čo som hral, takže zatiaľ mám celkom dobrý roj aj v tomto, ale uvidím, že ako to pôjde ďalej, no dúfam, že sa mi bude dariť. Na nejakých aj väčších. Čiže si luckbox. Dobre, a teda z tých rozhovorov, čo som s tebou mal, tak viem, že aké sú tvoje predstavy o tom a o čom vlastne teraz hovoríš, že hrať post-flop aj teda v situáciách, kedy sú stacky okolo 20-30 big blindov. A teda, že si myslíš, že to, že tvoj názor je, že teda turnajoví hráči sa príliš všetko snažia ešte stále, napriek tomu, že už sa to trošku zlepšilo, stále sa všetko príliš snažia riešiť pre-flop. Tak turnajoví hráči sú na úrovni ako microstakes, čo sa týka post-flopery, to nemôže asi nikto sa hádať, keď ti poviem takúto hlášku. A aj tí veľmi úspešní sú možno na nejakom úrovni small stakes, cash game, takže určite najväčší edge pre cash game hráča proti turnajovým hráčom bez pochyb je snažiť sa redukovať variance pre-flop a hrať čo najviac post-flop situácií, kedy sa len dá. Čiže aj spraviť marginálne pre-flop rozhodnutie na úkor toho, že post-flop to je výrazne viac menej vykompenzované. Čiže áno, ako určite veľa hrať callovaním alebo rôznymi inými alternatívnymi líniami, ktoré moc nebudem zatiaľ prezentovať, ale je tam veľa spôsobov, ktoré sa dá nájsť, proste hrať post-flop aj s 20-30 big blindovými efektív stackmi ako o mnoho viac, ako sú ľudia zvyknutí bežne a to podľa mňa ich dostane výrazne mimo svoju comfort zone. Hej, ja teda ak môžem aspoň trošku prezradiť, tak v podstate ide o to, že veľa ľudí má pocit, že ja to poznám zo seba, hej, že veľa ľudí má pocit, že podstatnejšie je vyhrať tento konkrétny bod, ako robiť čo najviac blúzkivých rozhodnutí, povedzme na neskorších street a preto sa snažia rozhodnúť ten pod pre-flop alebo nastaviť si tie sizingy tak, aby nemuseli veľmi hrať post-flop, hej, čo ja viem, nejaké tribetovanie rúk, ktoré dáš radšej väčší sizing, aby ti to ten super nekolol alebo niečo také. A otázka ale teraz je, že či si myslíš, že sa môžeš aj mýliť. Hej, že povedzme nemáš, lebo vieš, aké sú poučky, že 20 big blindové stacky, 30 big blindové stacky, nekolujeme moc pre-flop a tak ďalej, lebo post-flop to potom neuhráme, respektíve budeme commitnutí, keď trafíme hociaký pár a tak ďalej a tak ďalej. A že či si myslíš, že môžeš sa myliť v tom, že ten efekt toho turnajového života, ICM-ka a týchto vecí je natoľko veľký, že si nemôžeš dovoliť hrať tak nekonzervatívne a tak... Nie, ako viac menej som presvedčený o tom, že moja stratégia je dobrá ako tí najlepší turnajoví hráči majú tú stratégiu, kde sú dosť risk podporujúci, pokým viac menej nie sú nejaké výrazné pay jumpy a
hodnota turnajového života je podľa mňa ako len slabí až priemerní hráči majú ako nejakú takú úchylku, že nejak sa snažiť proste príliš obraňovať ten život na úkor Evy. Tak áno, keď si pozrieme... Že proste cestujú niekam na nejaký turnaj a proste nechce vypadnúť prvý deň v 3. leveli a radšej spraví rozhodnutie, ktoré mu uľahčí tú akciu a to samozrejme nie je najviac Evy. Čiže nemaximalizuje Evy, ale to je snaží sa. jasné. Hej. Dobre. Myslím, že také nejaké predstavenie, taký úvod sme zvládli. Toto bude mať video ešte viacero pokračovaní. Pôvodne to malo mať zhruba 15 minút, myslím, že sa blížime už hodine. Ale ešte teda sa nám hodí do tejto časti nejaký taký najzaujímavejší zážitok. Či už pokrový, súvisujúci s pokrom, alebo nejaká henda. To bude zase možno na ďalších 15 minút, nie? Nevadí. Kľudne do toho. Zatiaľ to bolo aspoň z môjho pohľadu veľmi zaujímavé, čo si povedal všetko. Ok, to som rád. Akože zážitok, že súvisiaci s pokrom nejakým spôsobom, hej. Ale nemusí byť henda priamo, hej. Ak to je dostatočne šťavnaté, tak nemusí. Šťavnaté. Čo také Akože ja skôr, čo mám také nejaké... To, čo si pamätám najviac, sú situácie, kedy čo emočne vplýva na mňa najviac. Čiže neviem, že ako ja s nimi tam nejaké že smiešné zážitky, to sa zase tak zasmejem, ale že by som si to pamätal, to moc nie, ale ako keď to pohne mojimi emóciami do takej miery, že to proste vytvorí taký ten obrázok nejak v tej memory, s ktorým mám hlavne pozitívne nejaké spätie, tak prvý taký veľký, no jeden z nich určite bude navždy to, keď som hral s tými $130 skoro na tom 0-2 a tí ľudia sa tam striedali a teda ja som tam hral cez tých 15 hodín non-stop a prichádzajúci hráči mi písali, že I want to be like you when I grow up, ale niečo také. A že proste pýtali sa ma, že how did you do it, alebo proste také nejaké hlášky, že nech im dám nejaké tipy na hru, hej. A pritom ja som vôbec nevedel, Druhý deň svojej kariéry si bol celebrita, hej? Hej. A to mi prišlo také, že hej, cítil som sa lepšie potom. A potom jedna z prvých skúseností live bola podobná. To bolo... Druhý raz v živote som hral live v rakúskom Montesine, že 1-2. Ale teda ako online som hral teda už vyššie a tam som prišiel a teda moja najväčšia ikona vtedy bol Drr, aj keď som o ňom akože moc nevedel, teda akože teraz by nebola a nie teda. A snažil som sa vykonávať všetky tie akcie ako on, že s tými takými polootvorenými ústami, tak strašne arogantným spôsobom, takým, neviem či až arogantným, ale taký poloarogantný, poloautistický, sebavedomý a vždycky som si ich teda tak ako rozmyslel koľko a vždycky som strašne tak ešte teda predtým pozeral, študoval toho hráča s tými takými polootvorenými ústami, hej, že a tie čipy som tak vkladal tak, aby postupne spadli, teda ako to on vždycky tak, on nikdy ich nepoložil na jednu kopu alebo neposúval, takže postupne spadli, hej. A to som robil teda na tom 1-2 stole, kde som sa nakúpil za iba jeden buy-in, lebo som akože nechcel hrať nejak super deep a neviem, či ani to bolo vtedy možné sa nakúpiť nejak super deep. Ale po asi nejakých 5 alebo niečo podobné hodinách som mal skoro 2000, skoro 10 buy-inov a tí ľudia boli všetci short, alebo teda shallow, alebo taký, že 100 BB alebo tak, že nebolo tam nejak že super deep, ale mal som veľmi dobrý run, samozrejme, a tiež som hral akože veľmi dobre. A po tých 5 hodinách jeden z tých hráčov povedal, že wow, you are like Drr. A teraz, keď som počul teda, tak to... Si musel narásť, hej?
To bolo určite jedna z najväčších poklon, ako som zažil. Spravil som tam nejaký taký crazy bluff, že proti jedinému, čo bol deep, akože spravil som nejaký totálne bezekvitový bluff do jeho all-inu, ktorý vyšiel na rivery. A vtedy teda po tej hende asi jednu alebo dve to povedal zase, keď som si jej ukázal? Hej, to boli časy, to boli časy teda, fuj. Tak, to bola určite pekná memory a možno, že z real life ešte taká, čo sa mi stala možno raz alebo dvakrát, ale veľmi rád na ňu spomínam a je to jedna z takých hymných síl alebo inšpirujúcich momentov, ktoré ma tak nejak posúvajú ďalej, je, že dosť fungujem na takej báze, že snažím pozerať si nejaké inšpirujúce videá aspoň raz za deň, alebo nie z pokru, ale v podstate súvisiace so športami, nejakými profesionálnymi alebo niečo podobné a teda nie len z pokru, tak asi a bolo už viac takých situácií, kedy pri videu, čo je Isildur Tribute, také video na YouTube celkom populárne, kde sú zábery z toho, ako masíruje Dura v tých najväčších potoch a ako šavne King 2 tuším na AA3 z backdoor flush draw, keď nejaký proste amatér ho check raise-ne s tripsom a on to tam, respektíve je to check raise vôbec? On check raise šavne, tak ten super bet 3-bet call-ne. A hej, akože v tom videu ku koncu je tam hudba z hororu a to napríklad, keď som tak párkrát pozerával a bolo to aj niekoľkokrát alebo minimálne raz to bolo také dosť silné, že v prostredku verejnom v nejakej električke som išiel plávať a som si to pustil a normálne som začal plakať. Že toto presne chcem. Také video bude od tebe raz na to. Ale hej, že chcem, aby bolo, alebo že chcem, neviem, proste strašne som tak zžitý s tou predstavou, alebo začal som sa zžívať s tou predstavou, že budem tam a hlavne posledné ako tie 2 alebo 2,5 roka dozadu to bolo také iba, že to vyhlásenie toho, že sám by som sa motivoval k tomu, aby som sa tam dostal, ale teraz nejak tak, neviem, vtedy som bol taký proste strašne nevyvinutý chlapec, ktorý proste nejak tak, že proste mal príliš také veľké očakávanie alebo čo a teraz, neviem, akože fakt si myslím, že som sa veľa zlepšil a že som pracoval na sebe dosť poctivo, kedy tá úroveň toho môjho pokrového sebavedomia je ako dostatočne vysoká na to, aby som akože hrával s tými hráčmi reálne a že ako začínam a hrávam, hej. Že tie heads-upy napríklad aj na tej 1000-ke začínam tie stoly s väčšinou hráčmi alebo hrávam proste, dokým sa nekvitne ten stôl na niektorých platformách, ktoré nemajú tých regov takých, že aj tak kvitnú. Takže dúfam, že som na dobrej ceste a že za nejaký rok, dva, že bude také video. No. Takže z toho, čo počujem, ak by som to mal nejak zhrnúť, tak motivácia pre teba na hru asi už nie sú tak veľmi peniaze, ako skôr nejaká sebarealizácia, dokázanie sebe aj iným, že pokry môžeš patriť medzi najlepších, alebo ako by si to ty charakterizoval? Akože v tomto smere mám jednu takú príhodu, ktorá sa celkom tak ilustruje, že čo sú moje momentálne nejaké také pohnutky. Jeden dobrý kamarát, Mistakes hráč skôr, oslavu, kde bolo veľmi veľa nemeckých popredných high rollerov a high stakes nosebleeds hráčov. A jeden z nich z okolností hral aj proti Durovi a Isildurovi heads-upy a tak ako nedopadol nejak výrazne dobre alebo niečo, ale mal tie skúsenosti a on sám seba charakterizoval, že
patril do takej širšej, tej top 10, top 20, akože myslím, že som do takej top 30 by som ho dal možno, alebo top 50 z takého pred roka dozadu. A on povedal takú myšlienku, že na to, aby si niekedy mohol byť úspešný nosebleed hráč, musíš byť ochotný spávať pod mostom. Že tak prišlo, že či to je niečo, čo akože musíš byť vedomý toho, čo obetovávaš, lebo aj keď síce neobetuješ celý bankroll, samozrejme, že máš nejaký racionálny bankroll management, hej, alebo mal by mať človek, ale že je to vec, ktorá ťa môže do budúcnosti strašne prenasledovať, hej, akože spraviť taký krok, že obetuješ 1, 2, 3 rodinné domy, nejaké auta alebo niečo podobné a keď budeš mať ten v budúcnosti ten nejaký nedostatok financií, hej, a spomenieš si na ten moment, ako si 25-ročný fagan proste niekde tam hral 7-ciferné poty alebo niečo podobné, tak je to taká situácia, že hej, v tom momente si podľa mňa musí byť človek vedomý toho risk-reward ratio v živote, hej, a mne sa zdá, že ja som dostatočne som povedal, že ignorantsky na tie values v živote, aby som to vyskúšal, pretože momentálne som taký celkom že odrezaný od reality, ja neviem, čo to znamená proste mať rodiny, neviem, čo to znamená ani mať auto, ktoré nemám, pretože bývam na miestach, kde ho nepotrebujem viac menej, takže možno, že to niekedy, keby som sa mohol do tohto momentu vrátiť a keď si toto budem pozerať, keď budem mať nejak 50 rokov, tak možno, že by sa budem chcieť prefľackať, alebo je to celkom možné, ale teraz mi príde, že hej, akože ten zážitok z toho byť tam a hrať tie hry a mať ten challenge je proste, tá hodnota je výrazne väčšia ako proste dom. Akože mi to príde, že teraz keby mi niekto dal, že dom, tak by som povedal, že na čo, akože na čo mi je dom, že proste nepotrebujem dom ako rodiny aj nejaký, keby mal proste skvelú výbavu, nejaký bazén alebo tak je akože nevedel by som sa s tým stotožniť, že tam mám bývať, akože hlavne ako teraz tiež by som chcel napríklad skôr asi možno trošku ešte cestovať, možno že ešte skúsiť aj nájsť nejakých parťakov do nejakého pokerfletu a ako pracovať strašne na svojej hre a ešte sú tam veľké medzery a takže hej, z tohto hľadiska akože v 50 rokoch som pripravený spať pod mostom, akože ja, keď som to počul, tak akože vo mne nebola akože taká, neznelo mi to pateticky alebo niečo, že vedel som sa s tým stotožniť skutočne, akože ja som už bol v takom období života, kedy som bol na pokraji nejakého takého, že opustenia sa a mal som rôzne také stavy, že som proste išiel mestom a rozprával som sa s bezdomovcami o zmysle života a proste som sa tak hľadal a také rôzne príhody máme z toho, ale to asi nebudeme teraz rozoberať. A mi to tak príde, že proste však aj tak raz proste zomriem a keď už zomriem, tak nech to je pre niečo, čo som mal proste rád. Jasné, keď zomriem zamrznutím pod mestom a s tým, že myslím na 7-ciferný pod, v ktorom som mal foldnúť na Riuri, tak nie je to proste. A tak keby bolo treba, tak vieš, sa môžeš zastaviť a že ťa do vody kúp som pustím minimálne, nech ťa zahrajú jazykmi. Okay. ale teda, áno, ako môže to znieť strašne nezodpovedne, ale ja som tiež zastanca toho, že je dôležitejšie hromadiť zážitky ako hromadiť peniaze a hlavne keď už človek aj ochutná, však ty si, myslím, že prvá taká väčšia, čo si hral, bolo to v Rakúsku, čo sa hral s Philom Lackom a aj s ním si sedel na stole? S tým Ignátom, s tým OUMNO. No tam som nehral moc, akože... Tak ale bol si tam a viem, že si z toho mal celkom radosť, že si tam, že sa tam dostal. Mal som z toho radosť, bola to pekná skúsenosť, ako mal som zimomriavky a hej, ako
tých pár momentov predtým, ako proste vyburcovaný, som si išiel na záchod sa utvrdiť v tom, že mám ísť do tej... Pustil si aj niečo do slúchatek, nejaký z Rockyho alebo niečo? Už som písal, hej, o tej skúsenosti, že fungujem napríklad, jedna z vecí, na ktoré fungujem tiež, je proste denné inšpiračné quoty z jednej aplikácie na mobile a vtedy teda, ako ešte by som to možno uviedol pre divákov, alebo pre pozorovateľov, alebo hráčov, ktorí nevedia, o čo išlo. Teda išlo minulý rok o Big Game vo Viedni, teda blindy boli 50-100, aspoň to som si myslel, že budú blindy. A predtým teda som ako najviac online som hrával 25-50 pár orbitov, ale teda, že 50-100 som napríklad v živote nehral predtým a vedel som, že je tam voľné miesto a spýtal som sa aj toho organizátora, že či si tam môžem sadnúť a on povedal, že hej, a že mu mám dať teda vedieť a že či chcem a ja som povedal, že teda on hneď mu tak zasvietili oči, že tam chcel niekoho a vedel som, že chce dokonca ako hneď, aby som tam nastúpil, ale ja som ho tak nejak skľudnil chvíľu, že potrebujem nejaký čas a chcel som mať pár bajnov k dobru, aby som tam vedel proste hrať svoju hru. Tak prvú vec, čo som išiel spraviť, som sa išiel uistiť, že nejakí hráči ešte mi boli schopní proste dať nejaký cash navyše. Lebo ja som tam viac menej hral nejaké nižšie cache, 1K alebo tak, takže nemal som potrebu mať tak deep 5-cifernú sumu u seba. A keď som zistil, že teda mám na to, mám na to cash, aby som tam hral, tak ešte posledný teda finálny moment, že či sa na to cítim teda, tak nechcel som teda, tam bolo strašne veľa ľudí, keďže to bolo proste VPTčko, sa tam hralo veľa iných eventov okolo toho, takže proste strašne preplnené hráčmi, tak som nevedel, že nemám ísť, tak som išiel na záchod, zatvoril som sa tam a vyťahnem teda ten mobil, aplikácia hovorí, že if not now, when? If not you, who? Tak to ti to trafilo rovno na strunu? A to bolo proste... Bolo tam ešte, že unknown, tuším, že nie je známy autor tejto hlášky, ale akože hej, ja som už viac som nepotreboval, tak 2 minútky potom som tam sedel teda a ako moc som sa nezapojil, neboli tam nejaké dobré spoty moc a hral som dosť na to teda, že som si myslel, že to bude 50-100, že nejakých 12K, čo som sa bajnol, že bude dobrý stack, tak to vôbec by nestačilo, pretože hralo sa to nakoniec, že 50-50-100 tuším, alebo 50-100-100 a ante bolo hej od každého 25 alebo 50, ale už si to presne neviem, akože fakt som bol v takom, že vytržení, že úplne nejaké svieže spomienky na to nemám, ale bolo to tak proste, že ja som tam nejaká manérovateľnosť, akože viac menej nejaký 3-bet bol skoro komitujúci za mňa z mojej strany spraviť a hej, akože 4-bet foldnúť bolo v tej dynamike, aká tam existovala medzi tými regmi proste absolútne nepredstaviteľné. To znamená, že ja som sa mohol zapájať do hry tak akože 4-bet šavom alebo callom s tým, že na trne som v all-ine, hej, vždy. Takže to bolo dosť také nepríjemné, že nemal som tam nejak akože nejaké movie preflop, nejaké plány s tým, že budem agresívny neskôr, nejak nič tohto typu sa nekonalo a jediné teda bolo, že bol som celý čas break-even, viac menej iba som niečo stealol, preflop a foldoval tie antes a potom bola posledná flipovačka s tým, že každý dal po 1K, čo som ani nechcel ísť do toho viac menej, ale Torelli, čo bol na tilte z toho, že sa odbuffoval práve, tak ma k tomu tak podporil, že nech si flipnem a Phil Lack ešte bol proti tomu práve, že najväčší winner, čo podotýkam, že mal nejak 130k bol v pluse, alebo tak hovoril, že on nebude flipovať o 1K alebo tak a tak ja som povedal, že no dobre, tak pôjdem do toho, však
Však aspoň teda nebude to také, že ani som nehral rukou, lebo z hodou okolností to bolo nejak tak, že som bol, že myslím, že 400 eur v prúse proste, že absolútne nič. A že to by bolo ešte možno, že som mal niečo zaplatiť, že by som skončil, že 300 alebo tak v prúse, alebo možno, že 250, že viac menej, že by som nehral ani len hru. A tak to mohlo byť aspoň, že budem buď 1000 v mínuse, alebo neviem, že 6000 v pluse, alebo niečo podobné. A teda vyšlo to, už všetci drovovali dead po trňa, kde ja som mal full a nikto nemal nič. Takže... Ale spomienka je to teda pekná a... No potom som hral ešte v tej rakúskej televízovanej show, ktorá bude teraz niekde v nejakej rakúskej televízii možno. A tam som mal teda potov viacero cez 20K, alebo okolo 20K a jeden z 40K. Takže tam to bolo pestrejšie, čo sa týka tohto, ale tak tam neboli tam také osobnosti a už aj moje skúsenosti boli výrazne väčšie, takže tam už som bol pripravený na to, že ako idem hrať a hral som tam dobre. Ale bola to už taká, tá skúsenosť nebola taká emočne silná určite. Takže no tak na Railhaven na 500/1000 proti Ivymu to zase bude silný zážitok. Aj ako dúfam, že online sa bude dať na čo pozerať niekedy v budúcnosti skorej. Hlavne na Starsoch, no. Na Starsoch hráš ako Slovak Psycho, keby niekto chcel railovať, tak... S Petrom Saganom ako ikonou, alebo teda tým avatarom, čo tam mám. Víťazné gesto, hádam si budem meniť aj teraz, že bude ich mať čoraz viac a viac, tak postupne si budem... Dobre, už nás odtiaľ to vyháňajú čajky, nejak sa to tu rotí pri bazéne. Takže asi budeme musieť tento diel ukončiť. Tak myslím, že sme sa zhruba trafili do tých 15 minút, čo sme mali naplánované. Takže ďalší 15-minútový diel už bude, alebo teda naša predstava je o tom, že by sme sa porozprávali o tom v praxi, ako to vyzerá, ako vyzerá tvoj život a ako sa zlepšuješ, ako na sebe pracuješ, aby sme inšpirovali ďalších ľudí k tomu, aby sa teda dostali na tú úroveň nejakú tvoju a natrhli ti prdel. OK, teším sa. Čaute. Dúfam, že niekoho inšpiruje.